A vy viete, čo je ARMPAC? Tak ja vám to prezradím pre tých, ktorí to nevedia. ARMPAC to je Army Peter Kubík. Ale viete prečo ARMPAC? Neviete? Tak poďte, spolu sa na to pozrieme. Takže A. A znamená akcia. U nás vás vybavíme do vašej akcie v meste aj v teréne. R. R znamená rýchlosť. Vaše objednávky a požiadavky vybavujeme čo najrýchlejšie. M. M znamená materiál. Ponúkame produkty vyrobené z veľmi kvalitných materiálov. P. P znamená profesionalita. Ponúkame znalosti, skúsenosti a prístup, na ktorý sa môžete spoľahnúť. E. E znamená energia. Energia, s ktorou pristupujeme ku práci a zároveň energia, ktorú sa vám snažíme svojou prácou a svojím prístupom odovzdať. A K. Veľmi dôležité K. K znamená kvalita. Nie len kvalita ponúkaných výrobkov a produktov, ale aj kvalita nášho prístupu a kvalita našej práce. Týmto je ARMPAC veľmi známy, hlavne kvalitou a komunikáciou. Na tom si zakladáme.